Dobrý deň ľudia, ako sa máte? Takže nové videjko, to je z takej hry Zoba, to teraz som si len nedávno stiahol. Neviem to hrať moc, ale nevadí. Nevadí. Dobre, už sa to načíta za chvíľučku a môžeme ísť hrať. Takže vidíte, volá sa Veverička 12, kto by chcel vidieť. Tak neviem si toto. Super. Asi sú taký zvuk menší. No tak proste, zahráme si pár hier. Môžeme ísť na to. Battle Away. Keď sa mi zapne hra, tak to akože pustím. Nemusím nič robiť. Nevadí. Lebo už mi to ide. Takže, tu je ten... Som ja. To neznášam tieto mapy, oni sú proste také celé... Toto neznášam. Nevadí. V tomto videu sami nevadí. Ty kuky, ma tu zabíjajú ľudia. Vy ste ale zlí. No ideme... tu je ten guard. Poď sem. Netrafím sa. Joj, Danánky, idem preč radšej. Mám len luk. Tu čo je tu? Však tu je na každom kroku voľakdo. Zajček oný. Tuto hopsá sa. Dobre. To čo si robíš srandu zo mňa? Levík. Netrafím sa zas. No ja s týmto lukom neviem hrať vôbec. Tu sú lepšie zbranie. Tuto máte, tu máš ty. Čumák jeden. Na. Už umrel. Chudátko. No už, prosím ťa, choď. Preč ty láva zlá. Prosím ťa, ďakujem za spoluprácu. Toto nemôžem zobrať, to reálne, šťastný by som bol najviac na svete. Dostal, ty kokos, ten dostal ja riadnu petelicu. A ty sa tu skovala. Tuk. Čo ty, korytnačka? Sa skovala. Už len 17. To vypadá jak malinké, nie, úplne malinké to tu je. A tu sú ty svine. Pomoc. Tam je ten oný. Aj, mamia. Utekam. Na každom kroku tu sa nemáš kde skovať, ukryť nič. No proste na každom kroku ti tu sa undia zvieratá same. Moje kokos, tiger naspidovaný. No ja to neprežijem. Pomoc. Tigra som zabil. To je v prčiciach. Kráb je mŕtvy tiež. Dám si rýchlo hiliky. Ty kokino. Mama, poď. Zabij ho. Poď. Vyhral som. OMG. Ideme do lobby. Ja som vyhral. To je skibídy. Máme tento boxík. Tento hnedý. Z toho máme dosť veľkú aj šancu, že ti môže padnúť nejaká tá postava. Že dáme teraz level akože 3 a potom mi môžu padnúť niektorá z týchto postav. Z týchto lepších. To je lepšie, ako spraviť to. Tak si dám, potom si to kúpim za tí oni. Už tu mám tie aj big teams, ale ja idem solička. To mňa lepšie. Ja zase dám ready. Battle! To sa jak rýchlo načítalo teraz. To je nice. No. Dávajte, poďme. Dám si túto hru ešte. Tak to, alebo neviem, či dám ten rank, neviem. Možno, to som len sa také, že keď sa hecnem. Ty kokos, ale neznášam tieto mapy, kde sú tieto lebo to je také úplne, že malinká tá mapa a samé tie vybuchovacie debilinky sú tu.
Tak furt to tak, aj tie lávy, to nie, ono ja mám, že rank 2 na tejto líške a tu je lev, že 6-kový. To je v prdeli. Pozri sa, pomoc, on ma naháňa. Tu neznášam tieto sračky. Teraz to zase bude blikať, jak toto orel tuto sa kúpe. A ten je zase štvorkový. No tak on bude po mne. To očko tam mám. Ty sviňo. On ten ješko tuto. Prosím, nehaj ma. Orol. Nie, orol ma zabije. Nie, orol. On tam na mňa naskočil jak toto. Nasmejem sa mu, netrafil si. Orol. Jak to robí. Tu je ješko. Urobím z teba paprikáš. Abo ty zo mňa pomoc. A on ma jak sa nahyloval. Ty bombastický ježek. Tu máš paprikáš, z teba mám. Ňam. Ty v prdeli. A už je tu lištička. Lištička kmotrička. Pomoc. Už 9. A to je v riti, táto mapa celá je ona. Oranžová. A tuto chrlia ohni. Tu čo bolo? Nie, ja zomriem. Pomoc. Mám málo HP. Tu je diviat nejaký. Klokan. Chameleon. Pomoc. Tu je ten lev, ten 6-kový. Zabil ma Klokan. Dobre, ideme zase do lobby. Sranda. Zase tento boxíček. Jeden diamantík. To je krásne. To je krásne od nich. Ďakujem za jeden diamantík. Ja si ho tu neviem vyupgradeiť tohto Nixa. To líštičku, kmotričku. Takto, na 3 si ho aspoň dám. Dobre. Nebudem si míňať koníky. Koníky? Koníky! Dobre. Možno to bude posledný. 59 trofejí za prvého. Tohto v prčiciach. Keď ty posledný máš -3. To je verici. Tak. Ty kokos. Toto nedopadne dobre, však ten diviak tu skáče jak Lokan. Odkedy diviak skáče? To čo sem dali? Ty, 11! Však on má 11 rank. To sa nedá. No pomoc. Ten plameniak, to je peklo. Plameniak, zlý plameniak. To sa bojím. On ma tu prešiel bíček. Pomoc. Ja nemám žiadne zbranie. Ja reálne bojujem on je -3. Čo? Mám aspoň tento luk, do ktorý sa neviem trafiť. Utekam. Granát. Tam máš. Utekam, lepší granát si berem. A už sa otočila. Otočila sa, nevadí, necháme tak. Robotnička. Ty si jaká nahajpená. Choď preč. Nechaj ma. Nezabil oheň reálne. Ja mne nezabil oheň. Dobre. Koľko nám to pridalo trofejí? Pridalo mi to pár trofejí. 262. No, dobre. Dám dneska ten 3. Tak ešte zase idem. Battle. Reálne toto video bude dosť dlhé. Už má 9 minút, tak to asi bude za chvíľu končiť. Asi po tomto boji. Keď tak. Po tomto boji bude asi končiť toto video. Tam máš korytnačka. Juj, to sa netrafila. Korytnačka. Zničím. Netrafila sa. Jasné, že nie. Nič tam nebolo v tom.
tam sa môžu ináč, kto to nehráte alebo hráte, tak tam sa proste, to asi viete, kto to hráte. I tam sa skovávajú tí ľudia, čo dostanú toto podobné, jak toto zelené, čo je v tom kruhu, tá pasa, tak to je také, neviem, aké to je už, tak proste to ťa prevteli za túto srajdu. Toto je dobré na to, že keď to je tak rýchle revivne. Opa. Dal som si radšej toto. Ale máš aj dobrý speed. Hop. Levíka srávu. Tento ide bomby. Počkaj. To by som mohol dať. Ojoj. Toto není dobrý nápad. Toto nebol dobrý nápad. A ja nemám ani hily. Tuto je tá krabica. To je proste taká vec, že to dá pre teba také drevo, takú fejkou krabicu. Nehaj ma. Takto. Panda, ahoj. Ona mi dala hit, pomoc. Mama. Žralok. Nevadí, zabral nás panda, takže to asi koniec videa, ešte si otvoríme ten box. Takže môžeme ísť na to. Takže super. Menu. 280 trofejí. Takže si to otvoríme. A je tam niečo, je tam nejaký panačik. A je tam... Máme toho levíka, toho... Super. Takže s týmto levíkom sa lúčime v dnešnom videu. Takže bye bye. Čaute.